Takže dobrý deň, bubíkovia a bubíky. Ideme dlhou cestou dole. Sme vysoko na kopci. A práve sme išli cez Bacile traily. A ideme teraz dole. To neviem, či sú Bacile traily, to je jedno. Neskúšajte to doma. Si ready? Yeah. Tak poď. Už bude ľahko. A daj pozor na to. Holy shit! Holy shit. Ty kokos. Aha. Ty kokos. Všade tie kamene, kurva. No. Neskúšajte to doma, opakujem. Neskúšajte to doma. Ale bolo to dobre. Aha. Huhuhu. Aha. V pohodě, v pohodě. Kámo, já skoro padnem. Ideme tak? Ty kokos. Stoj. Ideme? Neskúšajte to doma. Ty kokos. Chuja, toto je super. Nečudujem sa, že sa mi bicykel nerozpadol. To brzd, neviem, či sa mi Tu asi je zóna. Čo? Tu asi je zóna. Jaj. Možno nejaký typek takto išiel, vieš? Neviem to proste. Počuj. Tam je kúpalisko Duha. Oh, ty kokos. Na toto som nikdy nebol takéto. Čo? Koty. Budeme brzdiť stále, Šimon. Však brzdil som celý čas. Neskúšajte to doma. Ja prečo robím toto, ale neskúšajte. Ideme, okej? Mhm. Nasadni? Ideme. Dole, pozor na sebe. A už sme dole? Fúha, my sme dole.